Písal sa rok 1989 a blížila sa 50-ka nášho hudobného skladateľa Janka Melkoviča. A ja som rozmýšľal, aký darček mu podarovať k tejto významnej životnej udalosti. Tak som mu napísal hru Vygumuj a napíš, ktorá troška mapovala jeho život, ale vlastne aj život celej našej spoločnosti za tých predchádzajúcich 50 rokov. Tu, na tomto javisku, 21. septembra 1979 mala tá hra premiéru a vy si práve aj z tohto javiska pozrite históriu, ktorá chvíľami bola viac ako smutná práve v takejto jednej scéne. Dobre bolo, čo? Sme to ostačili, čo? Dobre, Fky, dobre. Poviem mojej. O tej Marte. Dobre. Toto máme raz dva za sebou a ideme ďalej. Dal si chladiť? Dobre, dobre. Suduk Petrovič. Tak ďalej nemôže Suduk Petrovič. Kazíš tam nočníkový PMR, ukazovatele, tam ťa videli ožatého, a potom to pínila naša mládežnícká organizácia, na Československý zväz mládeže, topí naše konzervatórium, v podstate topí celá naša spoločnosť. Čo ti hovorím za mládežnícku organizáciu, hovorím za naše konzervatórium a vždy a všade ma ber ako orgán. Čo? Jaj, dobre. Všetci pijeme, ale my si vždy nájdeme dôvod. A minule, čo sme sa nahľadali dôvod, za Boha sme nemohli nájsť dôvod. A našli sme dôvod. Okúhle výročie, 12,5 roka po vojne. Lenže ty piješ ako taký barbár. Tam ťa videli ožaté, a potom to pínili naša mládežnícka organizácia, na Československý zväz mládeže, to pí naše konzervatórium, v podstate to pí celá naša spoločnosť. Čo ti hovorím za mládežnícku organizáciu, ale vždy a všade ma ber ako orgán. To ja nie, ja som s tebou kamarát, keby aj raz volal, čo ja nie, to ja nerobím. Čože ja som maličký pešačk, čože ja nie, to tí druhí robia tam sú kurvy. Ja nie, druhý, to ja nie, druhý. Čo si mi to dal piť pomaly, aby som si sám sebe prekladal? Preukaz mi daj! Ty si poškvrnil zväzackú česť. Ty vieš, čo to je zväzacká česť? Čítala si ty zbierku Milana Ferku? Čítala si ty Ferku Milana zbierku? Ocituje, ja som vítac Ješikových Kysuc. Aj Vansové Lomničky. Ja ocitujem... Milan Ferko sen. Ej, slaninvočka, dobrá strova, pibudne siličky. Dobre sa o nás stáše, publika moja. Vďaka vám, dustevníčky, krmičky. Ty si urazil zväzáckú česť. Fotografia z prvého príjmania ešte so sviečkou. Orgán je urazený. Čo je toto, jaká známka? Mobutu. Mobutu už čombe. Počkaj, už aj čombe dočombal. Už čombe Lumumba. Lumumba už čombe. Toto je čo? Sekutue. Čo to bolo? Sekutue. Jaj, preteky okolo stále tue. No, známky máš, ale preukaz nečakaj, ma už
Jano, to ja nie. Ty duj. Ja som s tebou kamarát, aj keď bola konferencia strany a ty si hral. Pamätáš, keď bol v prestávke rokovania súdruhovia si dali pionierské šatky a tancovali v prestávke rokovania ja, máma, da kučeravú kačku. A ty si hral. Pokon si talentovaný, po svojom otcovi. My sme si museli nájsť dôvod, keď sme tak chceli vypadnúť. Tomáš, tak to už teraz, ako keď niekto do toho vstúpi, potom celý život za tebou čo už smat. Celý život smat. Aj smat ide na mňa? No pozri sa, my pred tebou dve nezatváme. Daj si socialistický záväzok. Povedzme, vysadíš 1000 stromčekov, alebo po Vianocach zozbieraš 1000 vianočných stromčekov, daj si pár si fučíkov oznak a prídi medzi nás záklop a vojdi. A my tam nebudeme. Aký je krásny a spokojný tento náš mierový svet. Píše sa rok 1959. Neboli žiadne okrúhle výročia, zabrali družstva posledné úbočia. Čakáme. Na víza, na mäso, na čerstvý chlieb. Od rána do noci, od volieb do volieb. Na autá, na služby, na cement. Hľadíme do diaľav a žiaden happy end. Hľadíme do diaľav a všade happy end.